Čaute, ahojte, dobré ránko. Určite si pamätáte moju nahrávku z auta z predvčera. Trestné oznámenie teda bolo podané a za dlhodobé fyzické, psychické, ekonomické, sexuálne násilie, ohováranie, nebezpečné vyhražanie. Ešte sa nevieme dovolať na prokuratúru, či už máme pridelenú značku a prokurátora. Ale pán si práve ide zavariť, tak držte palce, aby sa zavrel tak, aby sa už v živote nedostal ku obetiam. A apelujem zase opäť raz na všetkých, prosím vás, podávajte trestné oznámenie ešte počas vzťahu. Ak bola privolaná hliadka, neznamená to, že máte nejaký záznam. Vy pokiaľ idete na policajnú stanicu a nepodáte trestné oznámenie, tak nemáte šancu si vystavať prípad a potom pri odchode, keď sa idete rozvádzať a podáte to trestné oznámenie, bude vyhodnotené ako účelové a rodinný súd to nebude zaujímať, pokiaľ nebude ukončené trestné konanie. To znamená, že vám to pri rodinnom súde a obmedzovaní styku absolútne nepomôže. Musíte byť proaktívni a podávať trestné oznámenia priebežne, dopredu, pred odchodom. Ja viem, že sa bojíte, ja viem, že máte pocit, že to nikam nespeje, ale verte tomu, že to niekam speje, pretože obeť na Slovensku, ako som vám x-krát opakovala, musí sa ma dokázať, že je týraná, že to týranie je dlhodobé a stupňujúce sa a inak ako podávaním trestných oznámení to proste nedokážete. A okrem toho obeť musí vykazovať syndrom týranej ženy, štokholmský syndrom alebo úzkostnú depresiu a podobne. Takže nebojte sa ani ísť ku odborníkom, ak sa bojíte ísť ku štátnemu, že niekde bude záznam o tom, že ste medikované a tak ďalej. Máme kontakt na súkromného psychiatra, ozvite sa nám na info@nikdyviac.com. Ak potrebujete právnika, máme 6 po celom Slovensku, dokonca už aj v Čechách. Ak potrebujete psychologickú pomoc, máme psychologov. Ak potrebujete krízového interventa, som tu. Treba sa nám ozvať, neostávate v tom sami. Pozdravujem vás. Ahojte.